Čo hovoríš na večeri, ako sú tieto? Sú pre teba zaujímavé, alebo skôr nezvykneš chodiť? No nezvykne veľmi chodiť, každopádne tento je veľmi zaujímavý, príde, je tu pekné, je tu dobrá atmosféra, je to super. Vo svete modelingu v podstate ľudia neustále fičia na telefónoch, stále sú v kontakte so svojimi blízkymi. Ako je to u teba? Používaš, aký typ telefónu používaš a ako často ho používaš? Môžeme mať značku akože? Používam iPhone 4S a používam ho, neviem, tak každých 15 minút. Ale každých 5 minút by som skôr povedal. Výborne, keď už sme pri tom iPhone a teda aplikáciách a využívaní, aké aplikácie sú pre teba tie top? Top? Asi Facebook Messenger, lebo to je také rýchle, tam sa dá rýchlo komunikovať na Facebooku cez to. Si skôr zástancom, že stiahneš si všetko, čo vidíš na App Store, alebo vyberáš si podľa toho, že tak toto ma zaujíma, toto tam potrebujem mať? Ja si to veľmi nesťahujem a keď sa fakt, že nudím, tak si stiahnem nejakú hru, potom si vymažem, ale ja si tie aplikácie nesťahujem. Akurát keď ma niečo fakt zaujíma v tej chvíli, tak vtedy si to možno stiahnem, si to vyhľadám, ale nesťahujem si všetko, určite nie. Magazín Woman Man vychádza už od decembra aj v iPhone edícii a dá sa stiahnuť. Čo si myslíš o elektronických časopisoch, ktoré sa dajú čítať na mobiloch? Každopádne to určite praktické pre ľudí, ktorí nemajú čas ísť do obchodu a kúpiť časopis alebo